Na Trenčianskej univerzite Alexandra Dubčeka v Trenčíne sa 29. januára konala záverečná konferencia k projektu Vzdelávanie, inovácie, partnerstvo. V spolupráci s cezhraničnými partnermi ho implementuje rozvojová agentúra Trenčianskeho samosprávneho kraja s cieľom podporiť inovačné podnikanie a spoluprácu univerzít a podnikateľského sektora. Nosné ciele ukončeného cezhraničného projektu Vzdelávanie, inovácie, partnerstvo, ktoré 2 roky riešila rozvojová agentúra TSK spolu s hlavným cezhraničným partnerom Agentúrou pro ekonomický rozvoj Vsetínska, prišli jeho zástupcovia prezentovať na akademickú pôdu. Záverečná konferencia sa konala pod záštitou predsedu Trenčianskeho samosprávneho kraja. Už samotný názov projektu Vzdelanie, inovácia, partnerstvo hovorí o pojmoch, ktoré sú z môjho pohľadu základným predpokladom rozvoja každého regiónu. Vzdelanie, čím vyššia vzdelanostná úroveň, tým vyššia možnosť práce s pridanou hodnotou. Inovácie, to je dnes základný predpoklad toho, aby región a podniky boli konkurencieschopné na domácich i medzinárodných trhoch a partnerstvo. Dobrí medzinárodní partneri, ako tu partneri zo Vsetína, Zlína, dokonca zo Žiliny vytvorili zoskupenie, ktoré ukazuje pre podniky, podnikateľov, ako možno inovovať, ako sa uberať do budúcnosti tak, aby boli úspešní. Naša agentúra realizovala svoje aktivity, ktoré boli rozdelené do takých 3 základných sektorov. Prvé bolo vo väzbe na zvýšenie povedomia, stretávanie sa či už partnerského konzorcia alebo priamo v aplikovaní na podnikateľské subjekty. Prebiehalo viacero aktivít ako zimná škola inovácií, podnikateľské burzy, podnikateľské raňajky. Ďalším nosným cieľom našej agentúry bolo zabezpečiť, pripraviť metodiku zavádzania inovačných voucherov do praxe. To znamená vytvoriť nejaký mechanizmus finančného krytia podnikateľských inovačných aktivít pre začínajúcich a stredných podnikateľov. Na základe tohoto sme spracovali metodiku, ktorá by mala napomôcť zavádzaniu takéto schémy financovania. To, co vlastně u nás ve Zlínském kraji vlastně jsme realizovali, snaha byla informace předávat do Trenčínského, do Žilinského kraje. Samozřejmě na druhé straně, to znamená na Slovensku, jsou řešeny aktivity, které pro nás mají určitou informační nebo jako tu znalostní potřebu, takže my tyto informace si předáváme, vyměňujeme. Samozřejmě není to jenom o těch měkkých aktivitách, jsou to i konkrétní akce, ať už pro studenty, malé a střední podniky, ale i velké firmy. To znamená, jsou určité obory, které působí zase na obou stranách hranice a naší snahou je pro tady tuto cílovou skupinu vlastně vytvářet jako operační střetnutí a další vlastně aktivity, kde si mohou předávat know-how, různé další znalosti. Medzi aktivity projektu patrilo okrem činností na podporu spolupráce univerzít a priemyselného sektora i vytvorenie špecializovaného vzdelávacieho programu zameraného na inovácie. Je to napríklad oblasť duševného vlastníctva, ktorá je veľmi dôležitá pre inovačné podniky, aby sa nebali patentovať a chrániť svoje myšlienky. Častokrát vidíte v našich médiách, ako sa vyjadrujú rôzni odborníci na túto problematiku, aj politici, že na Slovensku je pomerne malé množstvo patentov. Je to práve v dôsledku toho, že veľa zahraničných firiem vynálezy, ktoré vznikli na Slovensku, patentujú povedzme v Nemecku. A tým pádom my vychádzame v štatistikách veľmi zle. A práve toto má tento vzdelávací program a táto určitá vzdelávacia platforma slúži na to, aby zvýšila povedomie o tomto a aby sme nejakým spôsobom naštartovali to, že niečo som vymyslel, niečo som s svojimi kolegami realizoval, má to takéto uplatnenie na trhu, je potrebné, aby som to chránil. Partnerom projektu je aj Trenčianska univerzita Alexandra Dubčeka v Trenčíne. Jej vedenie na konferencii predstavilo víziu revitalizácie priestorov ťažkých laboratórií univerzity na technologické centrum. My sme chceli odštartovať prípravu technologického centra na našej univerzite v súlade so zákonom o vysokých školách, ktorého cieľom by bolo prepájať vedecko-výskumnú a vzdelávaciu základňu našej univerzity s hospodárskou sférou. Ide o akýsi transfer poznatkovo hnaného výskumu do praxe s cieľom vlastne dať šancu našim doktorantom a postdoktorantom pôsobiť v malých inovatívnych firmách v rámci Trenčianskeho regiónu. Súčasťou technologického centra by zároveň malo byť aj študentské centrum, ktoré doteraz absentuje na našej univerzite. My dnes odštartujeme vlastne prípravu takéhoto technologického centra, ktoré by sme chceli spustiť s novým akademickým rokom 2013-2014.